Rozhodol som sa pre vás urobiť sériu tier listov, pretože som sa rozhodol, že je dôležité poznať môj názor. Možno to nikoho nezaujíma, ale dneska som si tu pre vás pripravil takzvaný, že prvý tier list z tejto série, kde robím tier listy na absolútne pičoviny. Užite si pozeranie. Ako prvý tier list, čo som si pripravil, je tier list všetkých ovocí, ktoré asi existujú. Vidím tu aj nejaké, čo som v živote nemal. Takže tie budem pekne dávať I've never had this. Ospravedlňte môj anglicizmus, ale bohužiaľ som sa nevedel jak inak vyjadriť. Skáče tu pokokot veľa reklám okolo mňa, ale to je úplne jedno. Ideme hneď na prvé, čo je zelené jablko. Zelené jablko ide za mňa do Ačka, pretože zelené jablko, čiže keďže je kyselé, nedá sa zjesť až tak veľa. Oproti takému červenému jablku, ktoré ide okamžite do SK, zelené sa nedá jesť, ale červené, toho môžete zjesť koľko chcete a nebude vás to štípať ústa. Niekomu akože viac chutí to zelené, lebo je kyselšie, ale tak to je jedno. Ďalšie tu sú marhule. Ja by som dal marhule do Bčka, pretože na marhuliach veľmi záleží, že či sú v sezóne alebo nie. Ak sú také, pre mňa, ja osobne, takto. Môj problém je, že ja preferujem trošku nezrelejšie ovocia, čo znamená, že pre mňa, keď je až moc zrelá marhula, tak by bola niekde až tu. Ale keď je taká dobrá, že ešte pred sezónou, ešte také malé flaky zelenej sú tam, tak by bola kľudne Ačko a Esko, preto dávam do Bčka. Ďalšie tu máme avokádo, ja to dám do Cčka, lebo pozrite, mne to tak strašne nechutí, ale toľko ľudí to berie ako dobrý zdroj tuku, čo aj je, ale ja to tam nevidím, takže za mňa Cčko. Ďalšie tu máme banán, banán je okamžite Esko, dám normálne na prvé miesto. Najlepšie jedlo, ktoré sa konzistentne dá dostať. Nie jedlo, ale ovocie, chápete? Ďalšie tu máme černice. Černice by som dal do Ačka. Ak sú dobré černice, tak vedia byť úžasné. Len niekedy je problém, že keď sú tak vonku, tak proste všelijaké chrobáky tam lozia a všelijaké veci. Toto je čierny rybizel a ja to dám do Bčka, pretože ja nemám moc rád čierne rybizle, ale černé rybizlový džús je úplne najlepší, aký môžete si kúpiť podľa mňa. Čučoriedky by som dal do Bčka, pretože takisto ako toto, ak sú mäkké čučoriedky a také one, tak sú nechutné, tak by boli Cčko, Dčko. Ale ak sú pevné, tak Ačko, Esko, takže Bčko si myslím, že je dobrá kategória. To je žltý melón a ten dávam do Dčka, ten mi vyslovene nechutí, ten fakt, že nemám rád. Kokonut, kokos. Dal by som ho do Cčka, len preto, že som ho mal asi tak dvakrát v živote, ale viem, že kokosová voda sa používa na debloatovanie, čo znamená, že to by sa mi zišlo. Ďalšie tu máme čerešne do SK, tam nie je čo sa baviť. Toto sú to sú cranberry, tak to dám do Cčka, lebo to sú také, to je tvrdé, ono keď to kúsnete, tak chutí to jak taká nezrelá čerešňa, akože to nie je zlé, ale nie je to pre mňa, babka mi to občas kúpuje. Ďalšie tu máme datle, ja to dám do Cčka, do Bčka, lebo datle mi začali chutiť, ale nikdy som ich nemal rád predtým. A neviem, lebo tak to je sladké, to chutí ako cukor, Dragon fruit som nemal, durian som nemal, figy neznášam, to je úplne ja. To, čo je v tom, to červené, ja mám vždy pocit, že to je nejaký otvor nejakej chobotnice a že keď do toho kúsnem, že ma to zožere zvnútra. Neznášam to, fakt. Kyselé egreše, jak tak kúkam, dali sem nezrelé egreše, lebo egreše majú byť fialové, ale keďže sú to zelené, idú do Ačka. Grapefruit dám do Bčka, to som v živote nevedel našúpať. Ja to vždy tam polovicu nechám proste v tom oranžovom kolečku. Červené hrozno, takto, môj tatko je vinár a toto červené hrozno nie je červené hrozno. Červené hrozno vyzerá takto, ukážem teraz na obrazovke. Toto je rúžové hrozno. A rúžové hrozno ide do SK aj s white hroznom. Proste hrozné, úžasné, ja milujem hrozno. Sice ho máme strašne veľa vždy, ale hrozno ja milujem. Kiedyž som dal do Ačka, tam je tento malý cípik, ktorý mi vždycky vadí, lebo ak si náhodou nevedeli, ja jem kiwi aj so šupkou. Citrón dám do Cčka, tuto asi všetko dám do Cčka z tých troch. To sú také podobné veci. Liči by som dal do Ačka. Vždy keď idem na jedno all you can eat, ktoré poznám, tak tam majú našúpané liči. A to je tak dobrá vec, lebo to sa prežerete a potom, keď už nevládzete, tak proste to liči je úplne úžasné, lebo je to taká voda a sladká. Čiže máte vodu zadarmo. A to tam potom ešte viete natlačiť do seba. Mango mustard je do Ačka. Ja som ho kedysi nemal rád, ale mango mi začalo extrémne chutiť. Keď je také dobré šťavnaté mango. Nektarinka. Nektarinka ide do Ačka. Nektarinky mám najradšej z týchto, že marhula, nektarinka a broskyňa. Pomaranč dám do Bčka, tiež všetkým citrusom, lebo pomaranč takisto ako marhule, budem sa furt opakovať,
môže byť dobrý, čo znamená, môže byť dobrý, čiže šťavnatý a ľahko sa šúpe, ale môže byť tvrdý a nechutný a proste fuj, ble. CD, keď tak. Papáju som v živote nemal, respektíve mal Dčko. Passion fruit za mňa ide do SK, alebo do Ačka. Išiel by do SK, kebyže týchto vecí tam dole by mal viacej. Broskyne idú do Bčka. Škoda, že nie je niečo medzi, lebo tam by som to dal. Proste ranking, nektarinky, broskyne a marhule. Ale zase na druhú stranu marhulový lekvár je úplne najlepší. Hrušku by som dal do Cčka, ja popravde hrušky moc nemusím, akože je to také jablko, no. Toto persimon netuším čo je. Ananás by som dal do Ačka. Ananás je úžasný, jediné čo mi vždy vadí je ten stred. Slivky do Bčka, úplne že identické jak marhule, buď sú dobré alebo sú zlé. Granátové jablko okamžite do SK. Jediná vec čo mi na tomto vadí je, že to treba šúpať, ale verte mi, za to ošúpanie tá chuť fakt stojí. Granátové jablko, kto ste nemali, okamžite ochutnať. Úžasná vec a nebojte sa to jesť aj s tými semienkami. Pomelo, to by som dal do Bčka, všetky citrusy. Maliny dám tiež do Bčka. Maliny nie sú popravde môj cup of tea. Červené rýbezle do SK. U babky v záhradke. 3 záhony tam má a vždy tam chodíme v lete, alebo nám ona nazbiera ešte predtým a toto tam žereme. Dobre, starfruit som nemal. Strawberry, S ako strawberry, proste S-ko. Mandarinky som dal do Ačka, lebo oni sú jak marhule, ale zároveň mandarinky sú po väčšine dobré, ak sú. Melón, čo s tebou? Ja ťa dám do SK, lebo aj keď si hnusný, väčšinou si ťa dám v tom lete, pretože si moja jediná nádej, kedy sa môžem napiť a zároveň nájsť. OK, tak keď toto bol žltý melón a toto je zelený melón, tak to je tiež do Dčka. Neviem, či som to mal. Nemal som to. Neviem, dám to, že som to nemal, aby som to náhodou. Toto sa volá Fuji a pôjde to do Cčka, je to jak hruška. Guava, to som v živote nemal. Blood Orange, toto ide do SK, ja som zatiaľ raz mal Blood Orange, pamätám si, že som ich zjedol 7. Custard Apple, to netuším čo je. Ground Cherry Dčko, to moja babka má tiež v záhradke, neznášam to. Je to lepkavé a hnusné. Kumquat, netuším. Mulberry, netuším. Raisis, Dčko, prečo do matky musia toto pridávať do každého jedného sáčka s orechmi? Jackfruit, to není durian? Ja som zvedel, že to je durian, nevadí. Mangostín, rambutan, sour cherry, to sú višne. A to ide do Ačka, lebo po väčšine nie sú až tak dobré, nie sú dobré až tak jak čerešne. A ako posledné ovocie tu máme white currant, čo je vlastne biely rybizel a ten ide tuto pekne krásne k červeným, lebo toto má takzvané moja babka pol záhonku, z nejakého dôvodu je tam rastú biele a je to isté jak červené, len sú trošku sladšie. Ak ste dopozerali až sem, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si vypočuli môj názor na ovocie a za jeden like sa vidíme pri ďalšom tier liste.